Možná. Je možná. Tak. Startujem. Tak na plnej plyn, jo? Dobrý je to. Jo. Ale já nejsem tak tížka, kde ten tížky? A my jsme hodně snídali. My jsme hodně snídali, no, raňajkovali. No a možno aj vidět. To je dřina, že? Kto je na poťah alebo na úrok prvýkrát, nech zdvihne ruku. Já jsem má na plči. Ja som mal včera iba trenažér, takže uvidíme. A ty, dívejte, my jsou tady těžší. My máme mladou posádku. Oni narážíme do skály. Oni to s náma vydrží. Titanic. No zaber. Jsme si zaplatili žádne. No, tak rob. Tak teraz vám to už môžem povedať. V týchto miestach ste už naši, odtiaľ to nám už neujete, tak pod tou skalou je najhlbšie miesto na našej plavbe. Je tu 7,5 metra hĺbka vody. Ještě jsem nespadla. No keď ste spadli, tak si hlavu neudrete, viete, je to tu No, podlke. to je dobrý vědět. Asi máte všimnúť, ten vák, aký tu je úzky a hlboký. Pri cieli bude dosť široký a plítký. Chcem sa privítať v mene prvej plotníckej a raftingovej spoločnosti na výhľadkovej plavbe po najdlhšej slovenskej rieke, po rieke. Váh. Vážit se nebudem. No, Já jsem váha. po rieke Váh. Váh meria 608 km a my splavujeme tých 7,5 km. Je to najkrajší úsek na Váhu tejto žilinskej úžiny. Robíme 3 druhy plavby. Mokrú, veľmi mokrú alebo super mokrú. Ktorú si vyberáme. Suchá je po brehu, ak chcete. Ale na pešo. Jo. Tak tá super mokrá asi nie, to by sme si dať podporu aj od hora. Nejakú tú mokrú, no. Ešte máte dobre, ste oblečená, tak. Vyskúšame, že či to aspoň je nepremokavé. Ano, ale já mám průtokové boty. Já to hodím. Jsem správně vybavená. A druhé také plavidlo, neviem, či viete, ako to je na lodi, že pri nejakej katastrofe kapitán počíta plavidlo ako posledný. Prvý. Ale my sme nie na mori, sme na rieke, tu je to presne opačne, najprv idem ja, toto zadník a ja skúsim si to dobehnem. Dúfam, že až do konca by vás mali sprevádzať dvaja plotníci, som to ja plotník predník, zároveň aj kapitán tohto plavidla, volám sa Martin, ešte raz vás to srdečne vítam, dúfam, že dojedeme v poriadku do ciele.
A je to môj kolega Zadník, prosím Zadník, žiadny zadok alebo zadnica, je na to dosť haklivý. On má napravať tie chyby, čo ja spôsobil a volá sa tiež Maťo. Dneska uvidíte všetko dvojmo, dvoch kotníkov, dvoch Maťov, dva hrady, dva tunele, dve nebezpečné skály povestné. A prvá povestná skála sa vám presne objavuje pred nami, na pravej strane, je to už iba také skalné torzo z tejto skály. Tá skála sa volá skala Besná a v minulosti dotvorila také skalné brúcho cez celú šírku rieky a dalo sa oplávať iba po ľavej strane. Vlastne keď plotníci nesili tú poď odvaliť po tomu brehu a oplávať po tej ľavej strany, tak vlastne poď prešla po tú skálu, po to brúcho, ale tovar aj s plotníkmi mietli. Ty to bude adrenalín. Či vraveli do skaly, či kolo skaly? Okolo. A je to z vody, že? Zatím nie, no. Nevíš? Ono jak pršelo ešte. Skala Besná, áno. Tu sa tak voda dosť besní, tak preto sa volá skala Besná. Na ľavej strane si môžete všimnúť prvá piesočná tá slovenská nudistická pláž. Je tam že vraj strašná nuda. Viete. Takže touto skalou Besná sme zaplavili aj do prvého meandra na našej plavbe. Neviem, či viete, čo to je meander? Jo, super. Je to vlastne zákruta na rieke. Na mori sa tomu volá poloostrov. Táto pravá strana je z troch strán obmývaná vodou. Na mori to je vlastne poloostrov. Tento meander sa volá konkrétne Krivé. Krivé podľa toho kopčeka, čo je to nad nami, za vami, tak. Tu sa voda zatáča okolo tých 180 stupňov. Budeme sa praviť troma meandrami. Prvá taká technická zaujímavosť, je to dva železničné tunely na ľavej strane. Zlé jazyky tvrdia, že vraj mal byť iba jeden, ale že ho kopali dve partie ľudí. Jedna z jednej strany kopca, druhá z druhej. Ale trefili. Netrafili, tak za cenu jedného máme dva. V roku 1958, keď neboli ešte priehrady na váhu, alebo tie vodné elektrárne, bola na váhu taká veľká povodeň, že pretekala cez ten pravý tunel. Hej. V tom 58. sme to skracovali s kolegami. No, a na druhej strane vlastne sú dosť nad vodou, tak to boli prvé vodopády na váhu v tom 58. Pred nami, jak sa čerí tá voda, je to jedno z najhorších a najnebezpečnejších a najrýchlejších miest na našej plavbe. Tam väčšinou, ak poznáte tú odstredivú sílu z fyziky, nás to tlačí na tú ľavú stranu, tak tá ľavá strana, tá posádka, máme povolené 20% straty. Prepáčte, to som mal povedať na začiatku, vždy na to zabudám. Takže na tej ľavej strane asi vás počítam, hej, 5 ľudí. Vaše levá nebo naše levá? Vaše levá. Vaše. Tak to my sedíme do... Dobre. Vaše. To znamená, som sa zľakol, že rozprávam opačne, ale dobre rozprávam. Vaše levá. Dosť často toto využívajú mladí zaďkovia, keď majú nepodarenú svokru. Zoberú na výlet na plotku. Tam dajú niečo do vačku, tak my už vieme, kde máme tú vapku posadiť. Tu si sadím, keď to bude dobre vidieť, dobre počuť. Vlastne sa to berá ako úraz pri turistike, takže sa dedí v plnej výške. Takže keby sme my pred týmto miestom mali zavreté oči, nie to z toho, že sme boli v nejakom plame alebo diskotéke, ale nemôžem sa fakt divať, ak tí ľudia padajú. Ja sa ešte prežedá, nech mi to vyjde na prvýkrát. Ja sa taký povám. Na tom trenažeri to bolo také, viete, som aj trošku, no, uvidíme, čo je rád. A už sa to niekde môže vrátiť. Už sa to niekde môže vrátiť o toho. Jo, nevím, som tu prvýkrát. Možno to bude poprvé dneska. Na trenažéri môže. Jo, na trenažeri to bolo môže.
Povedali mi, keď stratím, mám si zapamätať, kde sedel, že zapíšeme. My sme sa vyfotili. To ešte nemáme tie cesty, to by sa máme ešte viac cesty. Ti to mají horší. Ne, toto příklad. No, všude. Ale mají to rychlejší. Na Rabu jsem měla mokrý aj kalhotky. No. Otázka včera. Záleží od čeho. Ne, z vody jenom. Môžeš im tak choď, ako ide to z rýchu, to ani sa tak nezdá. Keď ste takú ruci vyvali, keď vy ide. Niekedy v Belere sa vám stalo, že bola väčšia voda alebo malá, tak tu sú strašné kamene na kraji, tak ostaneme aj na kameňoch. Inak to mám malo povedať, že tá plavba môže trvať od tých 40 minút pri dobrej vode, tu tak hodinu 10, ale môže sa predĺžiť aj na ten týždeň, keď ostaneme na tom kameši, viete. Máme svačinu. Naštěstí do práce nejde. Ja moc nezdiem to. No? Nie. Na trenážeri nebolo. Došlo, ty si opil. No, rád. Podnici si ich nazvali, že vlčie zuby alebo ďablové vidly a iba cez dva z týchto sklopov sa dalo prejsť. Boli približne v strede, ako máte ten kľudný úsek rieky, vidíte to tam? Áno. Ale z roku, vlastne v tom roku, ako bola odstrelená Besná, bola odstrelená aj tieto vlastne vlčie zuby na Margite. Potom sa už ten prietok s tými koťami bol taký jednoduchší, ne? Ale zuby chybí. Zuby im odvalili, no sú vo vode sú. Nemôžeme ich nájsť. To je jak s lidma, že No. taky odpadajú. Hore na tej Margite je taká červeno-biela tyčka, vidíte ju? Tá nie je ničím zaujímavá, ale za ňou je taký betónový pomníček a vlastne je znamená nadmorská výška od Bola Santoria v Terste, 376 metrov. A 3? Dva, tri. Ale lepšie si pán komik. Zabel! Jasne! Zaraz! Víš, co to je raz, dva? No to máš zabrat. Do toho práca ide. Vy ste to vynulovali. Joj, tak... Mne to pripomína, keď kápor dostane na Vianoce tým plečikom po hlave od posledný krát otvorí tak ústa. Je to hlava ryby aj s okom, či vidíte. Jo, ano, no, vidím už to. No, Ako keby mal kápor otvorené ústa. neboli hubu. Neboli hubu, no. No, to je tam káprová skala. Tam se pálí. Sebrel hubu a ještě na sežeru. To jsme si to pořádně prohlídli. Skala sa vraví, kto sa jej dotkne, do konca života má šťastie. Ježiš, to je asi problém. Máme taký marketingový ťah. Vidíte ešte jeden výstoček. Jak potom, jo.
No a ten hanlivý názov, ktorý ten Jan Botto nemohol pojmúť v básni, bola skala, že vytri zadok alebo vytri rík. Jo, a to sa mu to tak nejako nerimovalo asi si myslím. Ale má to aj svoj účinok. Keď si všimnite, ten prúd rieky nás natáča. Môžeme trošku otočiť tú poďku až vidiať, že ako to natáča, ten prúd rieky nás natáča na tú skalu, vidíte? V minulosti predník vždy skúsenejší stihol tú poď odvaliť od tej skaly, ale zadník to už nestihol a zadok a bok trel o tú poď. No? A keď podpici prešli okolo tej nebezpečnej skaly, vykryli, otočili sa k nej, sňali klobúky a povedali, teraz nám už môžeš rybiť. Lebo cesta od tejto kaprovej skaly až do Dunaja bola pokojná. Takže touto kaprovou skalou sme sa plavili aj do druhého meandra na našej plavbe. Je to Domašinský meander. Je najväčší v strednej Európe, je zapísaný aj v knihe UNESCO ako chránená krajinná oblasť. Má rozlohu 81 hektárov. Chcem sa spýtať, či viete, akým pohorím sa plavíme. Je veľká a malá Fatra. Potok je tá malá. Presne tak. Je to malá Fatra a váh rozdeľuje malú Fatru na pravej strane. Je to Národný park Malá Fatra, 5. stupeň ochrany. Akýkoľvek pohyb je tam zakázaný, zbieranie lesných plodov, pičoriedok, hríbov. Na ľavej strane je to Lučanská časť Malej Fatry, je to iba chránené krajinné územie. Vlastne z ľavej strany môžete chytať ryby, po vašej ľavej strane môžete chytať ryby, v pravej nemôžete. My máme smúlu. A presne v týchto miestach prichádzame od tých cestujúcich na pravej strane, keď ten na ľavej zvykol, nestratíte na pravej. A je to hlavne kvôli tému medveďovi hnedému kontajnerovému. Na tomto teritóriu boli 3 kusy, ich to až 9. A on si príde na to k úvahu, aj na jedného si hlavou táto sa ukáže z tej pravej strany, tak my radšej mu ho dáme, ako by mal prísť na vchod, hej. Keď cestujúci sa pýtajú, že prečo si nevybere nás plotníka. Tie medvede sú také inteligentné, že keby si vybral plotníka, tak švédsky slov by mu už neprišiel. To by mu to vozilo, čo? No akože ja som aj chodil často do hory, môj najlepší koníček je zbieranie hríbov. A v živote som nevidel medveďa a tento rok som bol a už 2-krát som videl medveďa. A celý život. A ďaleko byl? Raz bol možno tak, ako tie skaly sú, na 8 metrov, na 6. Normálne som išiel po chodníku a bol... A neviděl tě? Nie, lebo pil vodu z potoka a ten chodník bol nad ním, hej? Tak ma asi ani nepočul, že s kamarátom sme sa aj rozprávali a ja už iba pozrieme a ja som iba tie uši videl. Kamarát sa utekal. To si neměl rolničky? Nie, ale sme sa rozprávali normálne hlasno, my sa aj smial, ale on ma nepočul a nechciel, lebo som bol vyššie neho. Možná byl už hluchý. No, možná byl. Alebo bol smednej. Neměla. Jak my jsme přestupovali do těch Čičman, předloni jsme byli v Lučanské Malé Fatře a pán u první chalupy říkal, a kolik se vás vrátilo? Všichni, 10 turistek. My jsme hluší, oni se nás bojí. Ale skôr tie ráne prvé plete, hej, keď si na vlastne začala tá sezóna, že sa celý deň potklo, teraz fakt je to iba tak, že do 11. O 11. nám vypnú vodu a môže nám ujsť aj spod rybky, jak sa v zadku, hej, hovorí. Keď dostaneme na tom kameni napríklad, fakt sa nám veľa razy stalo, že proste sme už nestihli prísť do cieľa. Tak sme čakali do toho druhého dňa, tí svačení sa zídli. Inak z týchto miest za dobrého počasia je vidno aj Tatry. Jeden z Tater. Presne tak, prvýkrát čo mi to nedopovedal. Minulé išli 2 po ceste. Auta Tatry. Jo, Tatry. Áno. Ale strečnou vidím. Jo, ja vám dáme na to pobočík. No to jo, to Jo, nemá. on tě vyfotím, no, můj mrt tě vyfotí. No jedu, teď se teda modlete. No jasná. Máte velenie teraz Co vy. má dělat? No len radšej poďte z tejto strany na prázdno, viete, ja do vody nepôjdem, ja neviem plávať. To vydá, vyprávět, ne, to by měla dělat. Ale on nic, jako prdel mě nemusí dát. Ano, to se žestí. No, Zdenka tě vyfotí. Dobrý Dobrý kapitán, tak ja vám predstavím nového kapitána. Takže už to musíš odplatit. Na tú pravú stranu moc nie, tam sú tie medvede.
No však právě, já teď jsem plťář, tak jako v pohodě. No, jo. Já vezu ten Viete, bufet. my tento Lucek nemáme platený, tak na to viete, až si Já oddychneme. vezu bufet, pozor. Medvídkové, neste. Mali dát šampáň. Máme na výběr. Robíme večerné Mladé, plátky, staré. pridáte s prosekom. Jo. Úžasná vec. Tak kdo jde další, je to fajn. Je to fajné. On je jistý, mladej. No, jasná. Lení, pojď zabrat. Učím ti klobouk. No vidíš. Ale já musím, aby mě fotil. Jo? A jo, mají kamerku, jo. Co mám dělat? No, Poďte, v prvom rade poďte z jednej strany až... musíš takže- jít z té druhé strany. Táto, Tam necouvej. ako som ja, viete, lebo môžete nakrátko zabrať a hodíte takého padačika pekného do vody. Sluší to? No, to je ono. Teď jsem kapitán já. To je Tak ja správně. na tou nohu. Sluší ti to? No, to je ono. Teď jsem kapitán já. Jsem kapitán já. Ja na tou nohu kapitána. Veslo, že? Toto. Jo, to je veslo. Já to poznám. No, ešte Pádlo. pádlo majú, oni majú padla sami. Co vám je problém? Jde po Titanic, to je jasné. Lebo sme vravím ako Titanic. Potrebujeme počúvať to, čo počuli na Titanicu v tej tretej palubnej edícii, že sa dotali tej kávy a nepýtajú. Ona ani nezaplatila, pak Tak poďte sem. Krásne, Bez ten klopr. Tak, no, dajte si Ukáž, povyšiť. jaký pohlídám. Jo, krásná, super. Tak to si dajte, pač takto. To si vyber. A ten trenážer sme išli iba po ťaltok a už ja som nedošiel. No musíš zabrat i do vody, víš? To není mávátko. A je dobře, ona nás posílá od medvědu. Ta nás má ráda. Ta nás nebude dělat bufet. Ale ten medveď vie dobre plávať, viete. No ale tak když budeme dál, tak on se No, ja si myslím, že to bude... Kamarát mi vravel, že stretol medveďa. Bola hora, on išiel z tejto strany hory a medveď išiel z tejto strany hory. Boli tak 3/4, keď vystúpal na vrcholec, tak videl medvedicu 80 metrov pod ním. Mala 3 mladé. No to je neradosť. A on sa na ňu pozrie, ona sa na ňu pozrela, že sa naježila, postavila na zad, že bola raz taká a spravila tam, že 5 krát a bola 3 metre od neho. V takej púďave. No, akože ja to som videl, ja keď som ho videl, tak my sme sa vlastne sa zľakli, aj on sa zľakol, tak bežal do hory a to bol takýto medveď, nie malý. Ale tiež to zabral, to je... Takže vravím, že chodil na Čičorecky semka pod Jedlovinu, tá cesta, čo už trvá 45 minút, trvala za 15. No. No. No, už to asi prevezem ja, keď fúka, hej. Až nepoviete, že na Slovákovi sa narobili. Promiň, my jsme nechtěli. Tak jak si chladněji, že? No, Čím to bude? ideme po Baltíku asi. Ano. Tady je víc sever. No. My sa tam zahrajeme pri tých veslách. Jaký je v tom rozdíl? Toto je úzke strašne. Nechajte tak iba rozkočte nohy, pani. No, to je mladý, co potom je Viete, ako som to myslel. Asi rozumiem. Tak, môžem ja takto? No. Dobre. Ináč, keď táto, ty vedia, ako to je hĺbka? Až na dno. Tady není moc. Takže je to také členité, hej. Najlepšie by to bolo hore na tom štarte. Tady bychom mohli jít i pod mě, že? Podne? Jak to myslíte podne? No, že bych šla pod mě, ještě mě hlava skoro koukala. Ja? Aha, tak.
Tam nižšie možno aj prsia. Možno. Co to za sekol, co? Vyber si veslo. Ukáž, podrží. Nie, nechajte, sete. Toto máme tiež itinerári, viete. Áno, áno. To nevie vydať dlho nejaký názov, že ako budeme volať padla fľaša borovičky zo 6 pív a že dáme tomu názov, že otočka doľava. A nech sa páči, otočka doľava, nižšie ukážem vám otočku doprava. A ak sa vyzbiera plný klobúk 2 euroviek, no, nie 2 korún, 2 euroviek, tak spravíme toho eskimáka, hej? Ale takého poličného. No. Takže inak otočili sme vám kvôli tomu ten kopec pred vami teraz, alebo z boku, sa volá Grúň, henten. Na Slovensku je niekoľko Grúňov, inak jediný pod týmto zarazil ten diaľničný tunel Višňové Dubná skala. Sme u nej odbočili. Jo, pred ním asi, jo. No. Je to teraz coraz lepšie, máme tu kľud, predstavte teraz, že nejde žiadny kamión. Vidíte, keď pôjde kamión, alebo Tatry, a to húči, proste tam pôjde kamión za kamiónom, tu prešlo 35 000 aut. To je správne. Jako tady jsme dali dálnici, já jsem vláknul kapitána. Ráno, a jak se to jde? Ještě neprošli. Ještě neprošli právě tak. Závody, no. Jako my nebudeme měnit tady našeho poťaře, buďte si tam. Princa dobrá, no? To sa narozprávaš až hneď vyjde. No, my máme teprve jednu. Ale nabíháme na druhou. Budeš som sa jedol, to môže stáli teba, nie? Mať to je poprvé, no? No, on je po druhé, ja to po prvé. Maťo sa nadpie, že? Ako? To je taky jedno poprvé. Veľa roboty s náma. A ztratil tú húlku. Ako? Že ztratil húlku, oni měli húlky, ale. Bydlo. Bydlo. Záber, tam. Musíme ísť tam, kde sú oni. Čiže nemusíme my tady zabírat. Je teď ten trenažer. Wow. Tam majú už aj obilniny, sú tam lúky, hej, takže tam sa chodila cez slza a papať A v noci. a v noci v Madranom prechodili do Sasy ľahnuť. Každý ako má izbu. Oni si tam dolů, no áno. Na nakopať. večeři nebo na snídaní. Veľakrát sa stalo aj, že už nejaké dopravný prostredok zrazilo to jelenia, ale aj medveďa. Fuj. A mají ten zimný spánek ještě ti medvědi? No majú, už nie je taký tuhý, ako mali asi pred 20 rokmi, ale majú. To máme ešte stále. Oni možná jo, tak my tu trošku Inak v máme týchto stále. miestach vznikla aj taká krátka bása, ja som sa už dosť dlho učil, nemám to básnické šerovo, tak chcem im zať a počkajte, viete, ja som taký rád. Tá básen znie, že letia plocie dolu váhom a letí ich dlhý rad a plotíci obdivujú buraný starý hrad. Už se otevřel. Už se otevřel. Takže Starý hrad alebo Starhrad Varín, je to strážny hrad z polovice 11. storočia. Najznámejším majiteľom bol Matúšok Trenčiansky, pán Váhu a Tatier. Na Slovensku povodí rieky Váh vlastnil niekoľko hradov a zámkov. Najdlhším žijúcim rodom na tomto hrade bol rod Pongrácovcov.
strán, že už je to iba zrúcanie a ten hrad zasahoval až do toho skal napravo. Na tej skalnej vežičke bola posledná taká strážna budova, ktorá lepšie videla do tohto koridoru rieky. Ale to som nechcel vám to povedať. Tie pôvodné fľaky biele, alebo tie krémové, tie pôvodné omietky. To predstavte si vtedy, že aj to bol ten krémičita, tak to sa robili tie omietky. Vlastne je tam prístup na vlastné nebezpečenstvo. Je tam dostupný krásny chodník, je odtiaľ krásny výhľad. Keď svieti slnečko z toho hradu, vidíte opäť celú túto kružinu takto. Jenom tady nějak slepete do naší Hej, už tu přijdu. Už vojna bude, má milá plače, že sama bude. Oj, ahoj. Hej, chlap má díha. Hej, nebude sama, stávajú kašte medzi horama. Oj, ahoj. Teraz je tam to lešenie, oni ho chceli teraz, presne, oni sú dobrovoľníci, ktorí to zakonzervujú, nie že opravujú, zakonzervovajú a nerozpadajú. spadol na nás cihla. Tam sú není cihly ešte, tam sú asi iba kameníci. Cihla asi ne. Není, tak to fakt nehrozí. Záberme to, hej? Pod týmto hradom môžete vyhrať od prvej turkickej raftingovej spoločnosti osobný automobil podľa vlastného výberu. Kto má záujem, iba ak zoberie si kameň a z hradného okna hodí kameň do vahu, auto je vaše. Vzadu máme zmluvy, podpíšeme, není problém. Ale ak viete, pod tými zmluvami sú také bodky a tam také drobnúčké písmenka. A tam je napísané, že nedohodí, kupuje auto nám. Ja už to nemám kde parkovať. Kamarát, neviem, čo ešte ma teraz začal platiť, ale hovoríme to hlavne kvôli tomu, že sa to ani nezdá, ale je to 86 metrov od hladiny rieky. Raz sme viezli toho vášho slávneho Janka Železného a sme sa báli staviť, ale nakoniec sme to vyhrali, lebo on to až prehodil. Musíš trénovať, no. Ale vravíme to hlavne kvôli tomu, že to ani nezdá. Je to fakt. Ako? No tak mu ukazujem zákutia. Pri dobrej vode. Tady to nemôžeš chodiť, musíš chodiť tak po pravej strane. No. Tu na nás stíhajú veľké nebezpečenstvá, som netuším, čo je. No. Keď tam najedeme, tak neviem, či zjedeme stále. To je ten ledový. A vy ste vedeli, ten papierik, to si má odbité, hej. Ako, není to ešte vypraté, ale už je taký, no ak vypratý, vyzeravý. Toto je vlastne ten meander, hej. Tu je ten stožiar, my sme odtiaľto, tu do Vašinským meandrom a teraz sme niekde tu, alebo tu končí, hej. Tak keby ste z jednej strany kopca prešli, z druhej je to nejakých 600 metrov, my sme to uplavali 4 kilometrami. Vidíte? To je teda, to je zajímavé.
Takže lepšie na to vám to ukázať na takom zdrape papiera, si to viete predstaviť, ako... No jasně. Dobrý den. Ahoj! No, už je to také, vidíš to, aj teraz nechytili Na vode, ahoj! Bacha, šutr. Poďte doľava, viacej naľavo, lebo tam už stoja. Najlepšie, keď je veľká voda. Nemusíte ani musíte ju ovládať, hej, ale nemôžeme ísť viac ako 130 kubíkov za sekundu, pri večeri už nemôžeme ísť, lebo raz sme ešte asi 145 a to krivé, tie vlny sme už nevytočili. No oni tam bydlejí, Stroskotali, jo? Teraz taká novodobá história, na pravej strane máme skalu lásky alebo erotickú skalu. Je to táto skala posledná, je tam taká machová rovinka, raz sa táto plavíme a teraz ľudia začali tlieskať a boli tam takí mladí dvaja, sporo odetí a robili tie rytmické pohyby. Vtedy sme viezli samých pánov a oni sa ešte raz objednali, si myslíš, že to je atrakcia. Národného parku. Na pravej strane Národný park Malá Fatra, na ľavej strane krajina oblasť. Na ľavej strane už máte aj altanu, tu sa už môže opekať všetko, na pravej strane taký stupeň ochrany, iba tie rytmické pohyby, podotýkam. Meter 20 a má 21 kg. U nás taká volávka Dodo, u nás, viete, u nás kontroluje má hore kamerku a že či nepijeme na potiach, viete. Teraz prichádzame na také miesto, nemáme ho moc v láske, nás to pýtajú, viete, nie je fazulka, ale rakové čo vás. Ale ty poveternú zamierneho vanku, lebo máme strašne malý ponor a keď sa opre vietor do nás, tak môžete aj vy rukami robiť, to nemáme šancu. Ale čo čert nechcel, máme tu aj takú príhodu zasa, ja konkrétne nie, alebo aj kolegovia, viezli raz nemecké dôchodkyne. Vy ste po pohode dve na jednu lavičku, oni boli po jednej, hej, nič zlom, ich nazvali, že jednou lavičkou. A na začiatku sa pýtali, že aké tu máme ryby a Nemci. Pieraňa, krokodil. Čo čert nechcel, zafúkalo ich tu na tú skalu, tak im proste po nemecky vrali, či si nemohli ochotné vystúpiť, proste po suchom brehu vystrčiť hore, aby sa dal pozrieť do vody a na potníka do vody, na potníka pieraňa, krokodil naň. Poďme na ruky a vravím, že to je jednohlavičkové, hej. Takže 2 týždne sa neukázali v robote a tie pani nám dali ešte aj zápis do knihy, čo máme tam na potnici, že je to druhýkrát, ktorý niekto nosil na rukách od ich svadby. Je aj taký príjemný zážitok. Na ľavej strane K2, nie ako tá himalajská, ale naša K2 sme mali potníka Karola 2-krát jeden deň do nej nabúral. Ten asi nebol na trenážeri. Nemá pít tolik borovič. Jo, alebo to. Na týchto miestach končí ten domašinský meander, teraz sa začítam trošku doprava zatačať. To máme, ak počítate, teraz už je druhá otočka doprava, za chvíľku je to neský mať. Áno. Ale otačame vás hlavne kvôli tomu, je to najkrajšie miesto, hovorím ja, aj že na Slovensku, jediné miesto na rieke, kde z vodnej hladiny vidno 2 hrady naraz. Starhrad, alebo hrad Varín, medzi tými na chvíľučku sa nám objaví hrad Strešno. Takže jediné miesto na Slovensku, kde z vodnej hladiny je vidno 2 hrady naraz. Ale z jedného na druhý není vidno, lebo im dáva za takú dvoračku.
ten pohľad je úplne super. A vravím, na jeseň to tu je úplne, že strašne, to je vyhrané s farbami, to je krásne. A keď ešte chytíte to babie leto, tak je kedy v septembri. Tu ještě tady jezdíš? Jo, je to zimu. Jo. Jo, ale nie. Nie, máme do nejakého polovičky oktobra ja sa jazdí, ale to už je zima, to už je také málo kto ide. Teraz niečo k týmto mostom, ak chcete počuť, vlastne ústia do tých tunelov, čo sme videli na začiatku, hej. Tie tunele vychádzajú a presne som hovoril, že vtedy boli najväčšie vodopady na Váhu, viete prečo, lebo tie tunele sú vychádzajú z tej hory na tých mostoch, takže hej. Tak to muselo byť riadny gejzír. Takže sú trojpoľové, sú stávané spôsobom ako Eiffelová väža v Paríži, nie je na nich ani jeden zvar, všetko je nitované. Nitma väža vraj väčšiu životnosť ako zvar. Merajú 113 metrov, 16 cm a 7 mm, cez zimu to je o 6 alebo 8 menej. Ak viete, že železo pracuje, cez leto sa nahrieva, sa rozťahuje a cez zimu sa sťahuje. Preto je pravá strana je pevne ukojená na pilieroch a ľavá strana je máme na koliečkách, aby sa mohlo vlastne pohybovať. Keď budeme bližšie, to uvidíte. Tie piliere sú 20 metrov pod hladinou a ešte doteraz sú tam nechané prepáčte sa, neviem vyjadrovať, druhá pleť. Sú tam, kde som skončil, sú tam nechané otvory na uloženie trhaviny. Počas druhej svetovej vojny tieto mosty boli vyhodené nemeckými vojakmi do vzduchu, boli natlačené plné vagóny výbušnín aj na mosty a do tunelov. Vojakov tu prežil, ale mosty spálili proste a ešte doteraz sú tam pri čistej vode je vidno základy tých starých mostov. Potom sa spravili to železné, potom už boli aj strážené armádou. Vlastne toto je taký známy úsek Žilina-Vrútky, tu bola prvá elektrifikovaná trať v bývalom Československu, prvý elektrický vlak prešiel do Žiliny. Boli to mostu. 85-ročného, už normálne jazdí na aute a vždycky valú takú veľkú trávu, tak mu vždycky pokosí motorov, tak teraz je volať, že ako to. Po vlaku sa už asi každý jezdí. To sa nejezdil, vo vlaku nevidie ruku. Všetci. Na toalete tam bol niekto? Všichni. A viete, ako to funguje? Jo. Tlačíte? Na kole. Ale my sa tam ideme viacejkrát na deň, tak Už je to jasné. potom ho preplatneme, ideme ďalej, hej, zadarmo. A na nás můžou ty toalety. No, takže... Zrovna nejede. No, my to máme vypočítané, viete, len teraz tie vlaky to dneska. No. Ale tak to sa venčal, viete, na druhú stranu. Vonko môže byť ktorýkoľ, že zapísané, viete, napríklad. Takže ľavá strana je na koliečkách, ale môžete vidieť, a pravá je to na pilieroch, hej. Ani jeden zvár, všetko je nitované. Joj, ja ešte idem raz vlastne. A odkiaľ sa môžem opýtať? Šumper. Severní Morava. Severní Morava. Od Jeseníku. Olomouc tam. A je to tu hore hneď, z kraja. Toto previs je najväčší na Slovensku. Od jedného stožiara napravo, ku druhému vľavo je 860 metrov, ten previs má 980 metrov. Tie lana sú hrubé asi ako naše veslá, 5 cm, aj tam 2x 440 000 voltov. No, teraz, ak chcete počuť niečo z tých srandovnejších, čo sme sa dozvedeli od turistov, na čo sú tam tie červeno-biele gule, to pre deti jednoznačne tam máme Pokémonov. Pikachu je tretí zľava na prvom drote. Poliaci, že to ide elektrika do Poľska v červeno-bielých farbách. Nemci ďaleko vyspeli, povedali, že tam je čerpadlá, že tlačia elektriku. No to bol on, ten ešte čo ide za kuľajete. Je sa ročný pán na vozičku, taký francúzsky, vlastne bol zážitok. Takže tak no, všimli ste si, ako sa tam ten váh rozširuje, aký bol hore úzky a hlboký a tu aký je. My toto miesto voláme Kamenné pole. A na tomto mieste robíme aj toho eskimáka. Asi to dobre zapamätáte. Toho vypustíme. No. Tady jsou šutry. Tady to si pamatují.
Jo, tu sme mali čo je to, mesiac, čo sme si prenajali toho pavúka do vody a nám povyhadzoval tie veľké skály. Proste, lebo to už nedalo strašne prejsť, bolo trošku menšia voda, alebo takí noví potníci, veď nehovorím, aj ja som tu veľa razy zastal, hej. To na tom Titaniku, hej. Tak som vám dalo povedať hore, na tom drevený altano vidíte, že auto to je lepšie, vidíte, to vrch Špicák, odtiaľ vidno 4 hrady, ale do Tiše. Starý hrad, Strečno, Budatinský hrad a Lietavský hrad. Kamery na žlúko, aby ste to videli. Jo, to by po skupy hodne nešlo asi. Sú tí Tatry. Prosím? A počujete ten hluk, ako tu je? Áno. A na to bolo stále. Prečo 35 000 aut denne. Nadar, to je kolega, on má nákladnú a osobnú. Na pravej strane, na tej skále, vidíte tú tyčku? A pod ňou, ako keby hlava Indiána sa dívala do hora. To som. Vidíte to? Aha, jo, vidím, no. A takový most, takovou No, taký má taký raňašmak riadný. Hej, takže to je taká... Raz som na to vyšiel, som viezol, neviem, či Fínom alebo koho a nikto nevedel ani anglicky, tak... Burg, tento Danke a... Tak som sa tak díval na tej skáli a som to tam zbadal, že proste... Sa vám chcem upozorniť, hore sú ľudia, tak im nekývajte, lebo to vyzerá, že ste im volali a nám skáču dole. Aj muž, František Vešelený. Túto Žofňu Bosňaku po 60 rokoch po jej smrti našli v neporučenom stave v hradnej kaplnke, to je tá druhá väža správa, presklené gotické okno. 60 rokov po jej smrti bola v neporučenom stave. Každý to dáva za účelom k tomu, že bola strašne dobrá žena, ona piekla bosňaky, viete čo je bosňak? To je taká houska. No, taký veľký bosňak. A to je, tam je tá lúka zelená, oproti nám je neprišla nad váhom. No, vestica. A tam proste nosila chudobným ľuďom bosa po ľade cez zimu tie bosňaky, aby sa najedli. Dobre, teraz taká otázočka na vás. Vedľa toho gotického preskleného okna je také je presne tak, pani. Proste to je stredoveké WC, sa tomu povedala, že vysernica alebo vyserník. Ja vravím, že je to dávny dôkaz toho, že pánstvo na chudobu z vysoká. To myslíte si? Jo. A ty už vedia aj do 6, nie? Ako už počítajú do tej hric? Aj vidíci? Takže v minulosti pod týmto hradom bola aj stredoveká mýtnica. Vtedy sa platilo mýto hradnému pánovi, tí platníci. No. Takže bolo tu aj vlastne väzenie. Vlastne keď nezaplatili to mýto, tak vlastne zvídli sa tie siete. Pokud tu zaplatili tou plťou, aj tým tovarom, čo viezli a proste išli tu aj do väzenia. Pred nami plne ekologické plavidlo, nie je tá pletka pred nami, ale tá kompa na ľavej strane na svoj pohod používa iba prúd rieky. Cez celú šírku rieky je natiahnuté oceľové lano, je na dvoch kladkách, na ktorú chce ísť, na to sa natočí a vozí osobné auta, ale teraz je dosť malá hladná rieky, takže tento rok ešte ani raz nešla. Skracuje cestu z Martina do Ťarkovej o 21 km, lebo najbližší most je až v Žiline, čo je odtiaľ do 10 km. Takže je to taká čivosť.
kolem nich je kačenek. Jo, oni splávajú, tu sú na tie baterky, počkajte. Jo, oni připlujou i sem. Jo, inak sú na predaj za 2 eurá. Připlujou k nám. Na pravej strane je obec Nezvudská Lúčka. Ste ma ono zmiatli s tou pravou a ľavou stranou. Ja sa teraz uvedomujem, že fakt, keď ja toto rozprávam, tak vy to máte vlastne opačne. Tak musím hovoriť, že po mojej ľavej strane sa bude, aby som sa rozhodol. Vstali to vrtale, ale ďakujem, za upozornenie. Čo tie svačiny, tak to chceli? Ja tu mám tiež takú trošku drekšiu. Jo? Oni vědí, že něco jim dává. Zuzka, to je Lucka, to je Hanka a máme jména. No na pravej strane obec Nezvudská Lúčka je známa tým, Beze strát, že? Platím. už mi to tak upadlo. Už som ani hladný není. No, výborně. Tomu sa nepačilo, ešte netleskajte, nie sme na brehu. Právě proto nám taky neřekl čas odjezdu, jo? No. Tomu sa nepačilo, nech zdvihne ruku, my sme dobrí plavci a ukážeme vám, na čo máme to tretie veslo. Ale nie, ďakujeme za návštevu. My už budeme pokračovat. Bere ostrou zatáčku, že? Jo, to je pravotočivá, odstredila sila bacha ze šefa. Lebo tu je dosť hlboká voda. No, zbyte už doplavte, jo, to už skočím. Jsme tu! My jsme tu, už plavem! No ty? A je málo, co robí, to je také meké. On nás dovez všechny! Jo, žádné premiéra sa kurne. To sa páči, ďakujem. Moc děkujeme, Erne. Majte sa, majte sa, majte sa. Super, ne?
Tak.